Milí priatelia, nachádzame sa v jednej zo štvolní v Banskej Štiavnici. Možno vidíte aj pár úst, ako vychádza, pretože oproti tej horúčave, čo je vonku, okolo 25 stupňov, tak tu môže byť okolo 5-7 stupňov, možno do 10. Každopádne sme v hĺbke, sme v štvolni, je to pripomienka minulosti, tu sa niekedy ťažilo. Často mávame niektoré veci, ktoré sú aj veľmi dôležité, tak často sú skryté. A často rozmýšľame možno len o tých veciach, o ktorých nám médiá povedia, že máme premýšľať, ktoré sú nejako tak viditeľné a potom možno zabudáme na tie skryté veci. A pri tej príležitosti veľká úcta k baníkom, ktorí robia naozaj ťažkú prácu v takýchto podmienkach, v zime, prášno a tak ďalej, veľmi nebezpečné. Však nedávno sme si aj pripomenuli deň obetí banských nešťastí. Myslím, že to bolo 10. júla. A pri tejto príležitosti aj to treba povedať, že ak už aj rozprávame o tom, že ideme zatvárať niektoré bane, určite je veľmi dôležité myslieť na to, kde potom skončia tí ľudia, aby mali teda nejaké adekvátne uplatnenie. A možno samozrejme aj z tých baní, ktoré sa už budú zatvárať, malo by sa myslieť na to, že by sa mohli urobiť nejaké takéto kultúrno-kreatívne nejaké expozície, kde jednak bude môcť turistický ruch nejakým spôsobom byť lákadlom, aby prišli ďalší turisti. Teoreticky tí bývalí baníci tam môžu robiť sprievodcov. Vo všetkom, aj v tej pracovnej politike, v tom hľadaní práce a vytváraní pracovných pozícií na trhu práce je dôležité, aby sme aj my všetci boli nejako kreatívni. Jednak tí hore, ktorí vytvárajú nejaké tie predpoklady na to, aby nejaká práca mohla fungovať, či už nejakými dotáciami a tak ďalej, legislatívou. Ale už určite aj tí bežní ľudia, ktorí majú nejaké nápady, či už v tom turistickom ruchu, v turistickom priemysle, ak sa to dá tak nazvať, tak mali by myslieť aj na to, že takéto staré veci, ktoré už nefungujú a nebudú fungovať na ten pôvodný účel, aby sa mohol ďalej využívať, aby aspoň nejako mohlo to dávať ľuďom prácu, zároveň priťahovať ten turistický ruch tých turistov, aby jednak sa mohli niečo nové dozvedieť, nové naučiť, spoznať nových ľudí a zároveň aby aj doniesli v podstate do toho regiónu nejaké tie financie potrebné na ten rozvoj toho regiónu. Ďakujem pekne a buďme kreatívni.